Čo ak by ste našli miesto, kde získate viac než len dom a fasáda vo farbe, ktorú si vyberiete vy? V Dolnom Srní na vás čaká jedinečná príležitosť. 2 domy na jednom pozemku. Menší, kompletne zrekonštruovaný, zariadený, pripravený na váš nový začiatok. A väčší dom, to je priestor pre vaše sny. Vytvorte si ho presne podľa seba. Bývanie, podnikanie alebo investície. Nové okná, zateplenie, vlastná studňa. Len pár minút od Nového Mesta nad Váhom. Pokoj vidieka, dostupnosť mesta. Dolné Srnie, vaša budúcnosť začína tu. Toto nie je len dom. Je to miesto, kde môžete začať nový príbeh. Ozvite sa a príďte ho zažiť na vlastnej koži.